60 rokov a oni išli na... A možno Fico? Fico dal 50 klikov naraz. Ale on je úplne chodil šikanovať. Empentíky, 2 špendlíky. Reborn. Poďme si povedať dneska trošku k tejto pumpe, o čo tu vlastne ide a aká naozaj bude. Primárnym cieľom tejto pretréningovky najskôr bolo urobiť optimálnu pretréningovku. Preto vlastne obsahuje aj 320 mg kofeínu. No prvá verzia bola relatívne silná, ale my chceme, nech to je fakt zábavné. To už úplne preplo, ten nič. Tak čo som spravil? Theobromín som vymenil za Eriu Jarensis a cholinbitartrát som vymenil za Kanu. A môžem vám povedať, že tieto dve malé zmeničky v Nootropic blende urobili extrémne strašne. To má brutálny nábeh, nootropické sústredenie to má brutálne. Do toho všetkého proste vaša energia nevie klesnúť počas tréningu a vy sa neviete prestať sústrediť. Dobre vyzerá, že? Ale má 60 rokov a oni išli na... A možno budete mať teraz. Boli zdraví, ale tam drogy. Nie sú drogy. Vy ste niekedy vyskúšali drogy? Nie. Nootropika, viete čo sú nootropika? Budete lepšie uvažovať. Už neviem. Uvidíte, však na tomto chodíme cvičiť, viete. Ja som 7 Boli bicáky, všetko, nohy a tak ďalej. Steroidy, ne, neboli steroidy. Ne? Soja. Byliny, no, soja. Koľko si myslíte, že dám na bench? Koľko si myslíte, že dám? Na tlak, 100 kg. No, to je maximálka, jo. Naozaj? Ale však 192 dáš na toto mŕtvú telo. No aj som na bench. Pravda. No. To sa nedá, to je nemožné. Každopádne táto pretréningovka by už mala dropovať tento týždeň a verím, že proste vás všetkých znova osloví a bude to nový trhák na trhu, pretože uvidíte, že jednoducho Vejne Galaxy vie, čo varí. Fico dal 50 klikov naraz. Ale on je úplne chodil šikanovať ľudí. Dobre, pekné aktivity. Proste šikan, bolševik, idiot, ktorý nemá rozum ešte transvestit. No. Robia iba čarujú, jak idiot. Zvajú satana, aby to všetko prekiaľ živé. Každú silu, každý život.